Ako funguje proces získavania prípojky? Proces je relatívne jednoduchý. Musíte mať pozemok, ktorý viete kúpiť alebo viete prenajať. Potom na tom pozemku vytvoríte projekt, vytvoríte štúdiu a na základe tej štúdie podáte žiadosť o prípojku. A keď máte nejaké know-how a trošku aj šťastie k tomu, tak samozrejme, že tú prípojku získate, zaplatíte za tú prípojku a na základe toho si rezervujete kapacitu na tej danej konkrétnej sieti a nikto iný tú kapacitu už nevie zobrať. Máte na nejaké obdobie, povedzme, že to 2 roky na to, aby ste dodevelopovali celý proces, ktorý potrebujete a potom máte ešte nejaký čas na to, aby ste to vedeli postaviť. Takže princíp je relatívne veľmi jednoduchý, musíte kúpiť alebo prenajať. Samozrejme, že z kúpov vznikajú nejaké riziká, pretože môžete kúpiť a neviete, že či v tom danom bode získate tú prípojku. Preto existujú na to nejaké mechaniky, buď dávame nejakú zálohu a dáme si opciu nákupu v budúcom období, čo sa nám celkom darí. A potom kupujeme už vtedy, keď vieme, že tú prípojku máme. Alebo druhá možnosť je taká, že si to prenajmete a nedávate zálohu, ale len si to prenajmete, platíte nejaký nájom, nejaký symbolický za nejaké obdobie a v bode, keď dostanete prípojku, tak to vykúpite. Čiže to sú také základné možnosti, ako si zregulovať riziko a neinvestovať peniaze do pozemkov, ktoré nikdy nevyužijete na ten účel, na ktorý ste ich kupovali a budete sa ich musieť nejakým spôsobom zbavovať. V našom prípade máme 0 prípadov takých, kde by sme mali pozemky nakúpené, kde sa ich potrebujeme zbavovať, lebo nemali prípojky, pretože sme to robili tak, aby sme riadili to riziko v rámci spoločnosti.